Pozývam ťa na meditáciu počas splnu, kde budeš mať možnosť spojiť sa so svojím vlastným svetlom a takisto pustiť akékoľvek zábrany alebo strachy, ktoré ti nedovoľujú žiariť tvoje svetlo. Pokojne si sadni alebo si ľahni, zavri si oči a s hlbokým nádychom si predstav, ako vdychuješ nádherné biele svetlo. S hlbokým výdychom upokojuješ svoje telo a svoju myseľ. S ďalším hlbokým nádychom si predstav, ako vdychuješ toto biele svetlo dolu do brucha a s výdychom uvoľňuješ svoje ramená, plecia, šiju. Hlboký nádych a vdýchni toto nádherné biele svetlo do srdca a s výdychom uvoľni celé svoje telo. Tvoj nádych a výdych sa stáva opäť prirodzeným a ty vnímaš viac a viac prítomnosť vo svojom tele a taktiež energiu, ktorá ním prúdi. S ďalším nádychom si iba predstav, ako ťaháš toto biele svetlo až dolu do svojich chodidiel a spájaš sa tak so svojím telom, so zemou a s vedomím. S každým nádychom a výdychom si všímaš, ako je tvoje telo a myseľ pokojnejšie, uvoľnenejšie a prítomnejšie. Predstav si, ako stojíš kdesi v prírode a hľadíš na nádhernú nočnú oblohu posiatu hviezdami. Na oblohe žiari nádherný mesiac v splne. Vnímaš a cítiš, ako ťa zahaľuje jeho žiara, svetlo a energia. Spájaš sa tak nielen s energiou splnu, nielen so zemou, nielen so svojím telom, ale aj s tvojou esenciou, s esenciou tvojej bytosti. V tomto pokojnom stave, kedy vnímaš svoje telo a svoju bytosť, iba načúvaj tomu, čo ti chce tvoja bytosť a svetlo povedať. Môžeš položiť jednu ruku na solar plexus a druhú na svoje srdce. Ešte jeden hlboký nádych a výdych. Odrazu vnímaš prítomnosť svojho vyššieho ja. Možno ho vidíš, cítiš, alebo jednoducho vieš, že už nie si o samote. Táto energia chce k tebe prehovoriť a ja jej teda dovolím, aby priniesla to, čo práve teraz potrebuješ počuť. Hajenaka. Uvoľni svoje telo, uvoľni svoju myseľ a uvoľni priestor vo svojom srdci. Priestor, ktorý je tak potrebný pre prijatie tvojej vlastnej esencie. Tvoja bytosť ťa žiada, aby si sa už nebránila, aby si sa nebránila svojmu vlastnému svetlu, svojim schopnostiam, prítomnosti tejto veľkolepej energii. Predstav si, že máš práve teraz možnosť prijať samu seba takú, aká si. Energia splnu ti pomáha vzdať sa, opustiť, prepustiť, ale aj odpustiť svojej starej verzii. Tej,
ktorá sa snažila držať ťa na mieste vo svojej komfortnej zóne. Toto svetlo obklopuje celé tvoje telo, pomáha ti rozlúčiť sa s tou verziou teba, ktorá sa uspokojila s málom, s tou verziou teba, ktorá sa vzdala svojho svetla a radosti, ktoré prináša. Odrazu sa pred tebou zjavuje nádherný obraz toho, kým si v skutočnosti prišla byť. Objavuje sa pred tebou vízia tvojho skutočného ja. A ja ťa žiadam, aby si ju sledovala s otvorenou mysľou, s otvoreným srdcom, s otvoreným vedomím v úplnej láske a porozumení. Uvoľni sa a sleduj. Sleduj, ako sa cíti tvoje skutočné ja, ak mu dovolíš žiť s tebou v tvojom tele. Úprimne sa zahľaď a vnímaj, ako sa cíti táto bytosť. Ako sa cítiš ty, ak si už viac nebudeš stáť v ceste. Možno vnímaš isté myšlienky, názory, súdy, ktorými si sa súdila. Myšlienky, že nie si dosť dobrá, že si to nezaslúžiš, že ostatní možno vedia viac, alebo že by si mala byť šťastnejšia či radostnejšia. Všetky tieto energie sa práve teraz vyplavujú, aby sa mohli transformovať. A tvoja bytosť ťa chce požiadať, aby si urobila krok vpred. Ešte jeden. A ešte jeden. Ako sa obzrieš, môžeš uvidieť svoju starú verziu. Verziu, ktorá sa bojí ukázať sa. Verziu, ktorá si nedovoľuje byť radostná, byť žiarivá, byť šťastná. Túto starú verziu teba, ktorá je vytvorená z energie, ktorá možno cíti akúsi bolesť či smútok. Môžeš objať. A ja ťa chcem pozvať k tomu, aby si jej poďakovala. Aby sa poďakovala tejto verzii samej seba, ktorá ťa držala v bezpečí, tak, ako vedela. Ktorá ťa držala na mieste, pretože bola vystrašená urobiť krok vpred. Objími ju s láskou, pretože ti nechcela ublížiť, chcela ti pomôcť. A v istom momente môžeš vnímať prítomnosť svojich rodičov, svojich blízkych, alebo tých, ktorí boli významnou osobou v tvojom živote a možno si cítila alebo vnímala akýsi nedostatok ich podpory, opory v tom, aby ti pomohli byť šťastnejšou, radostnejšou verziou seba. Úprene na teba hľadia na tvoju starú verziu, ktorá bola ustráchaná, smutná či ubolená. A hľadia s láskou a radosťou na teba. A s obrovskou vďačnosťou v srdci, že robíš tento krok. Možno si prvá, možno si jediná zo svojej rodiny,
zo svojich blízkych, ktorá sa odvážila urobiť tento ohromný krok vpred. Chcem ťa pozvať k tomu, aby si sa im úprimne pozrela do očí, poďakovala im za všetko, čo ti dali, pretože práve vďaka týmto situáciám, práve vďaka tým strachom, obavám či neistote si dospela do bodu, kedy chceš zmenu, kedy si dostatočne silná, aby si urobila ten krok. Práve vďaka nim a vďaka všetkým situáciám, ktorými si prešla, si sa práve teraz odhodlala zmeniť svoj život, ukázať mnohým ďalším, že môžu urobiť to isté. Odrazu vnímaš nádherné svetlo, ktoré začína žiariť priamo v tvojom srdci. Je to svetlo tvojej bytosti, ktoré sa rozlieva celou tvojou hruďou, celým tvojim telom, až do končekov prstov na nohách, na rukách. Celá odrazu žiariš. A jedným ľahkým dotykom môžeš priniesť túto energiu a možnosť všetkým tým, ktorí tam stoja s tebou. A či už sú to tvoji blízky, alebo je to iba tvoja stará verzia, daruj tento dar. Dar prítomnosti, dar lásky, dar svetla. Uvedom si, že práve v tomto momente dokážeš pustiť staré, nevedomé vzorce, staré situácie či emócie, ktoré ťa ťažili. A práve teraz robíš statočný krok vpred. Pretínaš akékoľvek putá, ktoré ťa držali vzad. Pomáhaš takto nie len sebe, ale aj mnohým ďalším, ktorým budeš schopná ukázať cestu tým, že si dovolila urobiť zmenu. Že si dovolila a že si dovoľuješ žiariť. Tvoja stará verzia sa rozpúšťa, jej energia sa rozplýva vo svite splnu. A ty odrazu vnímaš, ako ti telom beží táto nová, žiarivá energia tvojej bytosti. Možno vnímaš jemné vibrácie, ktoré bežia tvojim telom, nové myšlienky, vízie či sny, o ktorých si sa ani len neodvážila snívať. S hlbokým nádychom a s rukou na tvojom srdci ukotvi tento pocit slobody, svetla a lásky vo svojom tele. Dovoľ si ho prijať. Dovoľ si ním byť. Iba si predstav, ako si sadáš alebo ľaháš na zem. Ako žiarivá nádherná bytosť a okolo teba sa vytvára nádherný žiarivý kruh. Kruh vytvorený zo svetla. Kruh vytvorený ako pomoc či opora pre tvoju expanziu, pre expandovanie tvojej vlastnej energie. Práve teraz máš možnosť uvoľniť sa do svojho nového ja. Nového ja, ktorým si vždy bola, ktoré bolo ukryté priamo v tebe. A iba zostaň v tomto priestore a v tejto energii a vnímaj, dýchaj,
Prijímaj. Dovoľ si cítiť emócie radosti, slobody, lásky, podpory a nových začiatkov, kde si dovoľuješ byť tou najúžasnejšou verziou samej seba. A kedykoľvek budeš pripravená, pomaly pohni prstami na rukách, na nohách, objími sa a poďakuj samej sebe, že si dovolila vytvoriť priestor pre túto zmenu, že si dovolila prijať svoje svetlo a lásku, že si dovolila urobiť krok vpred. S hlbokým nádychom sa môžeš natiahnuť a otvoriť svoje oči. Usmej sa a vnímaj túto zmenu. K tejto meditácii sa môžeš vrátiť kedykoľvek a ak chceš zažívať viac takýchto energetických zmien aj s aktiváciou svetla, neváhaj a pridaj sa do klubu svetla. Odkaz nájdeš pri tomto videu. Budem sa na teba tešiť kdekoľvek a kedykoľvek.